Dobrý deň. V tomto videonávode sa pozrieme na spárovanie dvoch dverných jednotiek s jednou vnútornou jednotkou. Realizovať to budeme pomocou IVMS 4200. S konfiguráciou môžeme začať v momente, že sme jednotkám zadali administrátorské heslo, nastavili im IP adresy a pridali ich medzi svoje zariadenia, tak ako hociktoré iné zariadenie Hikvision. Najprv spárujeme vnútorné jednotky s hlavnou dvernou jednotkou, tak ako sme si to ukázali v predchádzajúcich videonávodoch. Následne vojdeme do konfigurácie dvernej jednotky, ktorú chceme nastaviť ako podružnú. Podružnú z nej spravíme v časti Intercom a Device Number. Ak je v riadku Door Station Number 0, znamená to, že táto jednotka je hlavná. Ak to prepíšeme na číslo od 1 po 16, tak z tejto jednotky spravíme podružnú. Z toho vyplýva, že na jednu hlavnú jednotku vieme pripojiť 16 podružných, a teda 17 dverných jednotiek vie zvoniť na 500 vnútorných jednotiek. Ak by nám to nestačilo, vieme pridať do systému tzv. Master stanicu, ktorá vie obslúžiť 10 000 zariadení a navyše pridáva ďaleko širšie možnosti správy. Ostatné nastavenia v tejto sekcii sa využívajú práve pre použitie s master stanicou, takže ak ju v systéme nemáme, nie je potrebné nič ďalšie meniť. Po kliknutí na uložiť sa nám dverná jednotka reštartuje. Po reštarte vojdeme opäť do nastavení podružnej dvernej stanice a do časti Intercom a následne do sekcie Session Settings. V tejto sekcii sa nám po reštarte objavilo nové pole, ktoré tu doteraz nebolo, a to Door Station IP. Do tohto poľa zadáme IP adresu hlavnej dvernej jednotky a do poľa Registration Password zadáme administrátorské heslo. Nakoniec vojdeme do nastavení hlavnej dvernej jednotky do časti Device Management, kde skontrolujeme, či sú zariadenia správne spárované. To zistíme tak, že tu musíme vidieť všetky hlavné vnútorné jednotky a všetky dverné podružné jednotky a navyše by mali svietiť, že sú online. Zariadenia by sa tu mali objaviť maximálne do 10 minút od nastavenia, no viete to urýchliť reštartom celého systému. Ak by sa tu zariadenia nenachádzali, tak ich sem viete pridať aj manuálne.